Dobrý deň. Toto video je o tom, čo sme sa dozvedeli na Velestúre. A nielen priamo tam, no bez toho výletu na Velestúr by toto video nevzniklo. Pretože by sme sa nedozvedeli množstvo zaujímavých informácií. Velestúr. Pozrieme sa na jeho názov. Pozrieme sa bližšie na miesto, kde sa nachádza, aj na miesto na velestúre ako také, to čo je tam na vrchu. Pozrieme sa na nápis. A ešte predtým jedno pozorovanie. Zdá sa mi, že velestúr je akýsi nechcený. Čo tým mám na mysli? keď sme sa stretli na Skalke, čo je najlepšia prístupová trasa na Velestur, bola tam táto smerovacia tabula. Normálne turistické trasy, tak ako to na Slovensku býva zvykom, vyznačené, aká farba a kam ide. Je tam popísané všetko, čo možné, ale nie je tam napísané Velestur. Zvláštne. Ako by Velestur ani neexistoval. Ako by niekto chcel, aby Velestur neexistoval. Velestur je z každého hľadiska významný bod. Je významný svojim názvom, je významný tým nápisom, ktorý tam je, aj keď mnohí tento nápis pochybňujú a hovoria, že je to falzifikát. Ale v každom prípade Velestur je významný aj turisticky, prečo teda na turistickej tabuli nie je napísané smer na Velestur? Je to náhoda? Zabudli to tam napísať? Pochybnosť, ktorú vzbudila táto tabula, však potvrdil samotný Velestur. Tam sa nachádza toto. Opäť turistické smerové tabule, to je všetko v poriadku, ale tí, ktorí zvyknú chodiť do lesa na tieto turistické trasy, im určite tento označný stĺp bude prípadať zvláštny. Totiž na Slovensku je taký štandardný označný stĺp, vyrobený zo železa. Železná tyč, obyčajne žltá, s takou malou striežkou, obyčajne červenou. A tak je to skoro všade. Vidím, ko sú tie miesta, kde sú tie označné tabule umiestnené na niečom peknom, lebo toto je na mieste, ktoré sa volá skalka, kde zjavne chodí veľa ľudí. Tak chceli to mať nejaké pekné, tak to, tak to majú takú drevenú peknú. Je, to nie sú len také drevené, drevený kôl zapichnutý v zemi, ako je to tu. To je normálne, pekný taký kus dreva, ktorý sa takto rozdvojuje, na tom sú uh, tieto tabule, to je nalakované, to má striežku so, s týmito s drevenými šindlami. To je ozdobné. Štandard je tá palica, tá tyč železná. Toto, to je niečo improvizované. To tam niekto natlkol, a to, teda to vyzerá tak, ako by niekto tam natlkol nejaký, nejaký kvôl do zeme, čo našiel nejaký, nejaký padnutý strom a na tom sú ale pribyté tie normálne oficiálne tabule, no len ono je to zvláštne. Prečo takto? Čo už sa neušla tá tyč na Velestur. To tak náhodou vyšlo a práve na Velestur. Celé to pôsobí dojmom, ako by ten Velestur bol taký nejaký nechcený. Aby tam ľudia nechodili. Teda ako by niekto chcel, aby tam ľudia nechodili. Aby si to nevšímali. Možno kvôli tomu nápisu? Alebo kvôli tomu, že v názve Velestúr je meno slovanského pohanského boha Veles. Nož ktokoľvek sa rozhodol tak, ako sa rozhodol, čoho výsledkom je toto a toto, tým niečo prezrádza sám o sebe. Že sa nespráva k tomuto miestu tak, ako ku každému inému miestu, lebo tu sú turistické trasy, pre, prečo by, Hej, ako očakával by som, že buď teda veľa bude nejak špeciálne označený, lebo je to významné miesto, alebo je to jedno z mnohých miest, ktoré na Slovensku sú. Čiže nejaký štandard by som očakával. Toto je horšie ako štandard. To znamená, niekto úmyselne ani len nedodržal štandard. To je úmysel. A ten úmysel niečo prezrádza o človeku, ktorý tento úmysel mal. A je to hamba ľudí, ktorí sa k tomu správajú takto. Velestúr je významné miesto a aj keby toto niekto nechcel uznať, tak je to pri najmenšom štandardné z turistického hľadiska významné miesto. Z hľadiska turistických trás. Proste významné miesto. No poďme sa venovať tým všetkým ostatným veciam. A pôjdeme v poradí opačnom, ako som to napísal na predchádzajúcom snímku. Začneme teda nápisom. Lebo to je to, čo si najviac ľudí s Velestujom spája. Na samotnom výlete, keď sme sa rozprávali ešte o tom, že to značenie je nejaké zvláštne, veľa ľudí povedalo, že vlastne o Velestuji ani nevedeli. Situácia teda je taká, že nie len, že je to také ako, že zle označené. Ono dokonca celý ten veľes nejako nie je v povedomí ľudí. A keď je, tak kvôli tomu nápisu. Ale ako z tohto videa uvidíte, veľes je významný aj inými vecami, ako len tým nápisom. No ale poďme sa najprv venovať tomu nápisu. Je nápis právý, alebo je to falzifikát? Našiel ho kríško, tak ako to tvrdil, alebo to bol kríško, ktorý tento nápis vyrobil, alebo dal vyrobiť. A potom tvrdil, že ho našiel. Lebo z toho ho mnohí obvinujú. Čo je na tomto nápise napísané? Vieme to prečítať? Rozumieme tomu? Dáva to zmysel? Kde je ten nápis umiestnený? Ako fyzicky to tam je napísané? Tí, ktorí poznáme ten nápis, tak určite poznáme jeden obrázok a to je tento. Ale otázka je, ako to tam vyzerá naozaj v teréne. Tento obrázok, ktorý používajú zdá sa úplne všetci, ktorí sa pokúšajú rozluštiť tento nápis, pochádza alebo bol zverejnený v letopise Matice Slovenskej. Na internete sa pri troche pátrania nie je to úplne jednoduché, ale dá sa dopátriať, teda keď viete ako, cez tento názov, cez letopis Matice Slovenskej. Sú k dispozícii v PDF formáte uh, cez ten uh, googlácky projekt. Dajú sa, tam sú ročníky, myslím, že 1 až 11 a myslím, že v 5. ročníku bolo toto. A dokonca v tom pdf ktorý sa dá aj stiahnuť, je to, myslím, že na posledných stránach, niekoľko strán odzadu, je tento nápis a ešte tie ďalšie dva. Tento nápis teda pochádza z kliškovej doby a zachytil ho, teda prepísal ho na papier, nakreslil túto kresbu Jozef Clemens. Tu je to napísané. Mnohí uvádzajú tento obrázok, vystrihnutý i bez tohto, bez tohto popis, podpisu, kto to nakreslil vlastne. Toto je priamo stránka z... No, niečo som odstiel z hora, aby sa mi to tu zmestilo pekne. Ale v toto je stránka z letopisu Matice Slovenskej. Všetci, ktorí tento nápis dešifrovali, vrátanie krížka a aj iných, alebo ktorí sa pokúsili tento nápis dešifrovať, aj z tohto, z tohto obrázku. Nevidel som nikde žiaden iný obrázok. To ešte bude dôležité neskôr. Kriško prišiel aj s návrhom, ako toto čítať. Skôr ako prídeme k tomu, povedzme si niekoľko všeobecných vecí o takomto nápise. E, teda skúsme k tomu pristupovať normálne ako správni bádateľi a to znamená nezaujete, bez toho, aby sme hneď e, predpokladali, že to urobil že je to falzifikát, alebo že to nie je falzifikát, alebo že je to to, alebo ono, ideme si najprv uvedomiť, čo sa o tomto dá vedieť. Tak v prvom rade, tieto znaky, ktoré to sú, sú v riadkoch. Oni sú pekne v riadkoch zoradené. Sú v štyroch riadkoch, takže to krátky. Takže asi sa to má čítať po riadkoch. Stĺpce tu nie sú, viete, znaky nie sú zarovnané tak, aby vytvárali nejaké stĺpce, že asi sa to z hora dole alebo z dola hore čítať nemôže. Musí sa to čítať v poriadkoch. A tu máme dve možnosti. Buď sa to číta zľava do prava, alebo z prava do lava. Toto sa dá zistiť teda pokiaľ tomu písmu nerozumieme, keby sme mu rozumeli, no tak je jasné, ako to máme čítať, ale keďže sa pozrieme na čo si neznáme, tak máme dve možnosti, buď zľava doprava, alebo zprava doľava. A dokonca nie len to, ešte môže byť časť textu zľava doprava a časť textu zprava doľava. Keď sa však robí niečo také, tak sa to obyčajne rieši tak, že sa potom písmena zakadlovo otočia. Čiže keď jeden text sa má čítať jedným smerom a druhý text iným smerom, tak tie písmena sú navzájom otočené proti sebe. Takto to napríklad robili egyptiáni. Egyptské hieroglyfické nápisy sú také, že napríklad keby na jednej strane stála jedna postava, na druhej strane stála druhá postava, tak medzi nimi bude text a ten text bude rozdelený vlastne tak, že ani nebude tam tá čiara, nebude to nejak fyzické rozdelené, len budú proste písmenka, len on, uvidíte, že tie písmenka sú otočené jedným smerom a potom sú zase otočené druhým smerom. A potom, hej, všetky riadky sú na jednej strane jedným smerom otočené a od určitého miesta sú otočené druhým smerom. A to znamená to, že to je vlastne egyptský ekvivalent takej komiksovej bubliny, ako sa robí mo v modernej dobe. Dnes my sme rozhovor týchto, týchto dvoch postav spravovali tak, že jeden, od jedného je bublina a tam je napísané, čo hovorí, a od druhého je bublina a tam je napísané, čo hovorí. Egyptiáne to riešili tak, že tie písmena, ktoré boli otočené myslím, že rovnako ako tá postava, ktorá ich hovorí, tak bolo jasne, toto hovorí tá postava, čo je otočená rovnako a tá druhá naproti, tá má svoje písmená. Čiže každá hovorí svoj, svoj text. Čiže z toho to bolo jasné. Potom niektorí, v niektorých v niektoré písma alebo niektoré kultúry robia to, že napríklad píšu jeden riadok tak a druhý riadok nazpäť a potom tak, hej, a takto, hej, čiže aby, sa, aby nemuseli na prázdno prejsť na druhú stranu, tak aby využili obidva smery. Hej, aj to sa robilo. A vtedy sa otáča vlastne v rámci riadkov, čiže máte písmena otočené jedným smerom v jednom riadku a v druhom riadku sú opačným smerom. Keď sa pozrite na tieto znaky, zistíte, že tie znaky sú otočené vždy rovnako. Hej. Tie znaky, ktoré sú jasné, rozoznačujú, ktorá je ľava a ktorá je pravá strana, je, kde, sú, kde sú iné z obidvoch strán, oni sú vždy otočené rovnako. V každom jednom riadku, aj na tej strane, a na tej strane, vždy sú, vždy sú rovnako. Čiže tento text sa má čítať rovnako. Buď zľava doprava všetky riadky, alebo z práva do ľava všetky riadky. Dobre, ďalšia otázka. Teda ako sa má čítať? Je to z práva do ľava, alebo zľava doprava? Spôsob, ako sa to zistí je taký, že teraz si predstavíte, že idete toto písať. Toto bolo vyrité do kameňa. Čo teda znamená, že máte dláto v jednej ruke, v druhej ruke nejaké kladivo a tlčíte tam takto. A teraz si predstavte, že to robíte zľava doprava a chodíte písmenko po písmenku a predstavujte si to, dáva to zmysel. Ako urobili, urobili by ste to takisto. To je tá otázka. Či chápete, prečo umiestnenie každej veci, pečo niečo hore, prečo niečo dole, prečo to tam natlačiť, prečo nenatlačil, hej, tieto všetky veci. Z jednej strany vám to bude dávať zmysel a z druhej strany vám to nebude dávať zmysel. Keď si pozriete napríklad, hej, je tu viac takých vecí, čo sa dá vidieť. Jeden z príkladov. Tu je taká šípka nahor. Nad tou šípkou, vpravo od nej, sú takto dve čiajočky. To je znak, tie dve čiarky sa tu opakuje na viacej miestach. Čiže takto sú, takto sú dve čiajočky za tou šípkou. Tak trošku hore idú. A potom nasleduje šípka nahor tiež a tá je tam strčená pod, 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 tie, dve šípky. Pod tie dve čiajočky. Čiže ak by sme písali z tejto strany zľava do prava, tak niekto, hej, aby šetril miesto, napísal tie dva či, dve čiajočky. Na to, ako my teraz píšeme mekčeň na T. Hej, tak to a t. Mekčen dáme na to. Čiže takým nejakou... Teraz nehovorím, že to je Mekčen a nehovorím, že to je T, aj keď asi to je T, <lážený> ale to nie je Mekčen. takže dve čiaročky tak pekne lícujú s touto, s T, s tou šípkou. no. S tou šípkou nahor. No a potom si uvedomil, že ja ale asi nejako vysoko idem. Čiže keby som, keby mal písať ďalší sen, tak by začal zachádzať do toho predchádzajúceho riadku. A tak nechcel uskočiť ďalej, tak takto pod to, to druhé tečko, to druhú, druhú šípku nahor spravoval pod to. Hej? Tak trošku to tam vtesnal, aby využil miesto. Čiže keď ho čítame zľava doprava, je to pochopiteľné. Alebo teda vieme si predstaviť, ako to bolo napísané zľava doprava. Teraz naopak, z prava do doľava. Nakreslil niekto túto šípku nahor, tu malú. Nad ňou úplne zvláštnym spôsobom napíšete tie čiajočky, a potom tú ďalšiu šípku spraví ešte väčšiu a pôjde si do toho, do toho horného riadku. Hej? Aby, aby držal nejakú rovnobežnú líniu s tými čiaročkami. To, to ne, nedáva až taký veľký zmysel. Akože zľava doprava je, vyzerá pochopiteľnejšie to, čo tu je napísané. Ďalším znakom toho, že zľava doprava je hustota písmen. Lebo ono to nie je rovnomené písmo, celé toto písmo niekto proste napísal tak, ako mu to vyšlo. Toto nie je nejako dopredu rozvahnuté, lebo je vidno, že niekde sú nahustené písme a niekde nie sú ďaleko od seba. A ak toto je začiatok, tak krásne vidíme tie, ako, ako, ako Rošafne tu písal, ako má relatívne veľké medzery, ale nie sú nejaké extrémne, ale sú proste akože celkom slušné medzery a potom tu zahustiuje, zahusťuje. Hej, tu si v polke riadku si uvedomil, že nejako e, veľa priestoru mi zabera to, čo píšem, tak potrebujem to nahustiť. Tak začal zahusťovať. A potom pokračoval ďalej, tiež relatívne ešte v hustom tomto a vlastne pokračuje ďalej v tom hustom štýle. Až nakoniec skončil tu a toto miesto nevyužil. Hej, čiže posledný štvrtý jadok mu zašiel iba taký kúsok potreboval a toto celé miesto, ktoré tu mohol mať, ľudne, týmto, tento text mohol byť teda netak natlačený. No ale tak mu to jednoducho vyšlo. Čiže ak by písal z prava do doľava, tak asi by nezačal písať tu a neskončil by takto. Toto je asi najjasnejší znak toho, že je to zľava doprava. Nedokončený štvrtý riadok. Ide zľava doprava jednoznačne. Je v podstate takmer na 100% isté, že je to písané zľava doprava. Dobre, ďalšia záhada sú samotné znaky. Čo tieto znaky reprezentujú? Písma sú rôzne. Sú obrázkové písma. Tam, keď chcete povedať nejaké slovo, chcete povedať strom, tak nakreslíte strom. Chcete povedať kráva, nakreslíte krávu. To je obrázkové písmo. Sú písma, kde sú ako keby obrázkové, ale nepoužíva sa celé slovo. Napríklad, chcete povedať krá, tak nakreslíte krávu. Hej? takéto niečo sú egyptské hieroglyfy. Egyptské hieroglyfy proste sú ako keby časti slov, nie sú to slova sami o sebe, ale oni vychádzajú z nejakých slov, ktoré vlastne ten obrázok znázorňuje. Čiže máte tam, čo ja viem, vlnkatú hladinu vody a je to N. z kolonkosti je jedno písmeno N, lebo voda je nír. Ale sú aj iné písmená, kde napríklad máte jedným znakom vyjadrené tut, napríklad ďalším znakom máte vyjadené ang hej, a podobne. Čiže to je také nejaké medzištádium od plne obrázkového písma k tým ďalším písmom. A tie ďalšie písma sú slabičné, kde jeden znak vyjaduje jednu slabiku. No a potom sú písma, ako to nazvať písmenové. Lebo my používame to slovo písmo už ako keby bez ohľadu na tie predchádzajúce veci. Čiže v takom prípade sú to písmená, písmená sú samohlásky, spoluhlásky. A teraz otázka je, aké je to písmo. Ak by to bolo obrázkové písmo, tak to, ako sú tie veci rozložené, asi by to nebolo dvakrát ten istý za sebou, tak to, hej. No to nevyzerá na obrázkové písmo. Ani tie obrázky nám nejako nevyzerajú. Ako nie, teda ani na to nepripadá ako nejaké obrázky. Je ich relatívne málo. Hej? Je ich e, niečo cez 20 alebo okolo 20. Takže obrázkové písmo to nie je. Asi to nie je ani ten štýl písma, ako mali egyptiania. Môže to byť slabičné písmo a môže to byť ako to písmenové písmo, také ako poznáme dnes. Keď si však všimneme, ako sa tie záredom striedajú tie, tie jednotlivé znáky, zistíte, že často je tu takáto striežka medzi dvoma takými inými znakmi a sú to takéto čiajky z hora. A to normálne vyzerá, že toto je, bude samohláska. Čiže toto bude asi nejaká samohláska, toto bude samohláska. To medzi tým sú spoluhlásky. A keď si pozrieme to, toto, čo vyzerá ako E, dajme tomu, že je to E, neviem, či je to E, hej, ale tak zase to by bola samohláska, čiže spoluhláska, samohláska, spoluhláska. To vyzerá na také striedanie sa určitých dvoch sád písmenej. Sú písmena pre spoluhláska, sú písmena pre samohlásky. A oni sa v jazyku musia striedať. A to tu vidíme. Hej, takýto jav tu vidíme, čo znamená, že toto vyzerá na písmo písmenové, hej? čiže na to, že tam sú zapísané normálne písmena, tak ako poznáme ich dnes. Čiže žiadne slabiky, žiadne obrázky. To sme teraz k tomu pristupovali s tým, že vôbec nič o tom nevieme. Hej? Čiže tak, aby bola analýza a prišli by sme k tomu, že už dokonca si vieme typnúť, čo sú samohlásky a čo sú spoluhlásky a vedeli by sme ísť ďalej toto analýzou. Do toho vstupuje ešte ďalšia vec, že toto nie je písmo, ktoré by bolo úplne unikátne a oddelené od všetkého ostatného. Kryško to nazval runami a to nebol práve najšťastnejší názov, pretože runy to je ten písmo, ktorému sa hovorí futrak alebo futark. Prepačte mi, vždy sa, vždy sa mýlim v tomto slove. V každom prípade to je to runové písmo to, to CVS, dajme tomu, takto toto nazveme. A sú, sú dva. Hej, sú e, stajší starší a mladší. A ten mladší, ten som ani tak veľmi neštudoval, že nakoľko sa tomu podoba. A, tá podobnosť alebo s tým starším je malá. Hej, ako, e, tá šípka náhor je aj v tom staršom futárku, či futraku. futarka asi. A, za šípka nahor a tam znamená T. Hej? Čiže to, čo som hovoril tu, že T, tak asi som nebol ďaleko od pravdy. Takže to je, ale tie, väčšina tých znakov nie je tomu podobná. Čomu to však podobné je, je napríklad etruské písmo. A etruské písmo teda ten všeobecný e, oficiálny názor, ten mainstreamový názor je ten, že etiovské písmo je odvodené takisto ako aj grécké písmo, ako aj latinské písmo, ako fakt, prakticky všetky písma, ktoré tu poznáme, e, v, tu na, v Európe, e, od e, fenického písma. E, tam tá e, predstava je taká, že prišli Feničania a nikto nevie odkiaľ, a mali písmo, boli to obchodníci, plavili sa po moriach, hej, z jedného prístavu do druhého prístavu a to písmo vlastne rozniesli, všetci sa od nich naučili písať a každý si to písmo trošku upravil. čiže Gréci mali trošku nejakú svoju variantu, každý má trošku inú variantu, ale sa to, to opakuje, sú to tie isté písmenka. Nebudeme sa tu o tom veľmi rozširovať, dá sa to pozrieť aj na Wikipédii, dajte si hľadať fenickú abecedu, dajte si hľadať etruskú abecedu a nájdete tam tieto veci. Sistite že sú tu podobné znaky. Veľa. Nie všetko, ale veľa. Napríklad je tu niečo, čo vyzerá ako M podľa fenickej abecedy aj vlastne, myslím, že etiusky to majú naopak otočené. Aj M, hej, proste niektoré znaky sú také, že to vyzerá jednoznačne, že to je ono, a niektoré znaky sú také, že fakt nevieme, čo to môže byť. Ešte k tomu otočeniu. Povedal som, že keď sa mení smer písania, tak sa otačajú aj znaky. Lenže znaky sa niekedy otáčajú, takže celá, celé to písmo ako keby otočilo znaky. Že vlastne treba, myslím, že to etruské písmo sa verí, že je z gréckého písma a tie etruské ako keby otočili niektoré grécké znaky. A to nie je len takto, zrkadlovo, ale niekedy aj hore, dole, niekedy aj o 90 stupňov, sa tie znaky otáčajú. Čiže ono je to, to skôr také, že tie písme na tie jednotlivé znaky boli chápané ako ten určitý tvar a nebolo tak dôležité, že ako sú otočené. Hej. ale ono sa to potom vždy, v každej kultúre sa to nejako, nejako zafiksovalo hej. čiže každá kultúra, každé, každé písmo v určitom čase, na určitom mieste je konzistentné v tom ako to píše hej. čiže tu nelietajú tie písmená hociak. ale keď to porovnáme treba s etrusko ABC to zistíme, že niektoré písmená sú nejako otočené hej. alebo prevrátené naopak a podobne no a keďže teda vieme čo to je, vieme v ktorej scéne sa to číta máme predstavu o tých písmenách aj keby sme nič nepoznali, tak vieme samohlásky zistiť, ktoré asi sú a to je zvyšok sú spoluhlásky. Keďže poznáme aj príbuzné písma, Hej. Ono pravdepodobne aj ten, tie rúny budú tiež vychádzať z niečoho teda podobného ako to fenické písmo. Ono to všetky písma budú mať na nej spoločný pôvod, to bude podobná situácia ako s jazykom, že všetky jazyky majú svoj spoločný pôvod. Jednoducho ľudia vedia písať zdá sa dlhšie, ako si to ľudia, ako sa to obyčajne podáva. Hej. To je to proste tá kontroverzná vec, alebo to, v čom by som sa trošku odklonil od toho mainstreamového pohľadu na vec. Uh, lebo sú tam, sú tam podobnosti, dá, dá sa nájsť, že, že to proste má zmysel. Na výlete som vám ukazoval dokonca aj príklad, že to ide ešte ďalej, že to ide do Indie a podobne, že ukazoval som, ukazoval som vám písmeno P, hej, že vlastne podľa toho, ako ho otočíte, tak stále je to to isté len, len v, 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 v rôznych ABCD. Je to, je to P, keď, to je, keď je to takto náhor, keď je to nádol, tak je to tamilské písmeno. Niekde to bolo, myslím, akože o 90 stupňov otočené. Proste, to, ako sa to otočí, nie je podstatné, ale trošku to svedčí o tom, že ako to, ako to išlo asi, no, alebo teda kam to písmeno patrí. No a teda tie písma sú si podobné a pretože to vieme z toho niečo vydedukovať a vieme pozrieť sa na tie písmenka, čo by tak asi mohli znamenať, tak my vieme, že akože, nie sme si úplne vždy istí, hej, že čo je čo, ale, ale to, bude to to, alebo je to to a tie možnosti sú v podstate obmedzené. Takže dá sa z toho niečo, niečo vylúskať. No Kríško ako objaviteľ toho nápisu si nad tým aj tiež trošku po polámal hlavu a prišiel so svojím riešením. Kríško tento text čítal takto. To sú pestne jednotlivé riadky. Ne, tak ako sú to napísané. A v tom texte nie sú medzery medzi slovami, lebo tak sa to písalo, proste tak ľudia písali, čo už. Nepísali medzi medzi písmenami. Takisto sa častokrát nepísala diakritika dlžne a podobné veci. Uh, hovoril som na iných miestach, že dlžne to je starý koncept, latina mala dlžne a väčšina ľudí ale píše latinu a dlho sa písala latina bez dlžňov, ale pritom latina má dlžne, dokonca rímania to niekedy tie dlžne písali tam. Dokonca tým spôsobom, ako to píšeme my, taká, taká do šikma. No, čiže toto nemá teda diakritiku, to písmo, lebo sa obyčajne v tej dobe diakritika nepísala, lebo v tej staršej dobe sa diakritika nepísala, nemá to medzi medzi, medzi slovami, pretože sa jednoducho medzi medzi, medzi, medzi slovami nepísali. Nerobili si starosti s tým, že kde to slovo rozdielia, hej tu je pridaná pomlčka, ale v podstate jak vyšlo posledné písmo, tak pokračovali ďalej. Hej, čiže to je proste súvislý text súvislete s a keď rozumiete jazyku, tak to prečítate, lebo, lebo, vám to je jasné. Ale keď nerozumiete jazyku, tak vlastne neviete ani, kde sú tie slova rozdelené. No, takže Kriško to nejako preľúskal takto. A toto je jeho návrh. Prečítam to. Priechach Silian od Morane z rumich kremenitiu te turv i vsia grada i Bie gode po túru 200 T80. Na prvý pohľad, hej, alebo na prvé počutie, možno ste to nechytili celé a možno vám to nedošlo. Keď sa na to, tým však trošku zamyslíte, keď si to necháte taký trošku odstup, viete, ako keď počúvate nejaké náječik, ktoré ste ešte nepočuli, tak musíte sa trošku na to prispôsobiť. Takže keď sa na to tak proste pozriete, ináč čím viac nárečí a jazykov slovanských poznáte, tak tým ľahšie sa, sa vám to, pochopí, čo, čo, tu je napísané. Nebudem to preč, čítať od slova do slova, ale pointa je tá, že, že prišiel akýsi Silian, od Moriane, nech už to je čokoľvek, zbúral Kremnicu a všetky mesta asi. A bolo to vraj 280 rokov po túrovi. Nech už to je čokoľvek ten túr. Križko spájal toho túra vlastne s Ježišom a tým pádom by to bolo 280 nášho letopočtu. Čo znamená, že slovanský nápis na vele u nás z roku 280, čo nie je tá ortodoxná školská predstava, ktorá hovorí o stiahovaní národov. Stiahovanie národov je nikdy nedokázaná teória. To si treba uvedomiť, že to je výmysel historikov, to je nejaká hypotéza, ktorá by vysvetľovala im určité veci, ktoré sa im nezdali. Tak prišli s touto hypotézou, nikdy nedokázanou, neexistuje žiaden priamy dôkaz toho, že takému to niečomu došlo. Existuje veľa problémov, prečo to tak nemohlo byť a posledný kliniec do rakvy tejto teórii zaklincovala genetika, ktorá povedala, že dnešní ľudia, žijúci na Slovensku, sú z nejakých 85%, myslím, priamými potomkami ľudí, ktorí žili tu na tom istom mieste pred viac ako 10 tisíc rokov. To je kontinuita proste genetická. Takže Hej, mohol niekto prísť, ale, ale, to boli proste malé percentá. dokonca z, v tej dobe posledných 2000 rokov iba 5-percentný prírastok, hej, geneticky nastal. Takže, jaké stiahovanie národov? Tu sa potom aj tvrdia také veci, všelijaké také nejaké medzi, medzi, teórie, že, že no, dobre, tak síce ľudia sú pôvodní, ale akože prišla tá kultúra, hej, že to slovánstvo prišlo sem, hej, čiže jazyk prišiel, nejakí iní ľudia prišli, čo rozprávali slovánsky a naši predkovia, tých 80%, rozprávali neviem, nejako inak a oni sa naučili od tých, čo tvorí menej ako 5%, naučili jazyk a všetko ostatné. Hej, čiže to je taká nejaká snaha, to tieto dve veci nejako urovnať, nejak silomocom. A Ani nie je dôvod na toto urovnávať vlastne, je to jediný dôvod na to je, akože silom mocou nedať tým slovánom nejakú pôvodnosť na tomto území. No, tak či tak, jednoducho. E, teória stiahovania národov je prežitok, len to ešte celkom nepochopila školská história. Ale nedá sa nič robiť, jednoducho stiahovanie národov je nezmysel. Takže to, že ten nápis by toto znamenal, čo tu je napísané, síce sa nepáči školskej histórii, ale fakticky zapadá do toho, že by to tu mohlo byť. Či je to však správne čítanie toho nápisu, je otázne. Prvý problém s týmto nápisom, alebo s týmto čítaním tohto nápisu, je tá s čítaním tohto nápisu, je samohláska A a O. Bolo to napísané Silian od Morane. Tomu zodpoveda táto časť. S, I, L, I, A, N, toto je to fenické, N, no? A, ale on tam má O. T, M, ďalšie A, ale on tam má O. R, A, to je zase A, N, E. Tak ako to je? Je to A alebo O? To, čo tu Kriško urobil, je to, že on si všimol, že tá striežka má niekedy ľavú nožičku dlhšiu a niekedy má právú nožičku dlhšiu. A on tie s ľavou nožičkou číta ako A a tie s pravou nožičkou dlhšou číta ako O. Robí to konzistentne, teda podľa toho by to bolo naozaj napísané to, čo tvrdí, lenže ja si dovolujem vyjadať vážnu pochybnosť o tom, že nejaké písmo vôbec rozlišuje takýto detail, že takýto detail rozlišuje písmena. Obzvlášť, keď si uvedomíte, ako to písmo niekto musel vytesávať do tej skaly. Veď trestne silnejšie a zájde to ďalej. Je tam mekšia skala, tak sa to viac odlúpi. Proste to nemáte pod kontrolou, takýto detail. Takže to je dosť problematické, hej? Ako ja, ja, toto sa mi ako nezdá, že by toto s ľavo nohičko dlhšou a to právo nožičko došlo boli rôzne písmena. Každé jedno písmeno, ktoré tam je napísané, vyzerajú trochu inač každé jedné výsky toho písmena. Je ako jednoducho, tak ako keď vy, keď napíšete, alebo keď dieťa napíše písmena, tak oni nebudú vyzerať rovnako. Napíše to isté písmeno a stále bude inač vyzerať. Hej. Tie základné si tam budú, ale jednoducho Proporčne bude ináč prevedené. A toto je to isté tu. Celé to písmo tu lieta, skáče hore, dole, tak nakoniec potom, čo budeme tvrdiť, že vyššia šípka je niečo iné ako nižšia šípka? To, to, je proste nezmysel. He? Toto čítanie je zle. Ďalší problém toho čítania je to, že ako my vieme, že toto je R napríklad, to by kľudne mohlo byť D, dokonca by to mohlo byť B. Tým možnosti, čo to môže byť, je viacej. Ďalšia vec, ďalší problém, ktorý sa ukázal, on sa vlastne ukázal plne až po tom výlete. Až keď niekto zverejnil fotky z výletu. Bol tam ten nápis a niekto iný, kto na tom výlete nebol, si pozrel tú fotku a pozrel sa, ah, ale tu je taká čiarka, ktorá tam nebola. Ja vám ju o chvíľu ukážem. Ale to mňa zbudilo vo mne otázku alebo zvedavosť čo tam naozaj je napísané na tej skale. To, lebo už sme našli jednu vec tým pádom, ktorá nesedí. Ten, ten obrázok, ako je to prekreslené, nezodpovedá presne tomu, čo tam na skale je. Tak som si dal tú námahu a spravil som toto. Jednak som to sfotil z viacerých fotiek a potom som to poskladal ako panorámu, lebo som to chcel mať čo naj, naj, v, v, v najväčšom rozlíšení a čo naj, najlepšie. Tak som s tým trošku pohral a potom som pracne do fotografie je hejne na skalu. kresl tie čiary. Hej? A zistil som, že nie vždy som si istý, takže to, čo som si istý, som nakreslil čiernou a to, čo si nie som istý, som nakreslil šedou. presne podľa tohto obrázku som to proste prekreslil. A tuto je prekreslené. Hej? To je to z té spodne, to je, to je, to, je, tá moja verzia. Fotografie. No, trošku to perspektíva robí to, že to ide, hej, sa to zmenšuje tu na konci, tak to sú také detaily. Ale je tu, je tu myslím, dobre vidno všetky, celý nápis. Toto je z toho Clemensovho nákresu. a ten rozdiel, ktorý si niekto všimol, je tu. Tu je ako keby také F, čo trošku tak padá na, na, tú jednu stranu. Má, hore má také dve tie. Tak má dve čiarky lenže oni sú na tom nápise spojené. oni sú uzavreté z tej druhej strany. Z hore takto prepojené. Čiže on je taký štvorček s paličkou. Keď som to prekreslil, tak som si, ale už toho, ak som to prekreslil, a som si ešte tak ako pozrel, že čo, čo, tam je, alebo predsa je to trošku pomôcka v tom, kde to mám na tom kameni vyznačiť, alebo ako to tam mám spraviť. Tak som tak očkom pozrel, že je do toho, do toho pôvodného nákresu, No a zistil som, že tu v tomto nákrese je vedľa, vedľa toho taká čo je vlnovka hoja čiara, to je M, tak pred ním je taká čiajka, čo by malo byť I. Je netradične dole. ono by malo byť hore tieto veci, však vždy sú v hornej časti, tu je tu dole pod tým. A takto tu zvláštne to tu je, lebo nevieme, či čo bolo skôr, či to tá čiajka alebo to, to je taký, taký otázny problematický M, bod tohoto, Lenže no, v nápise tam žiadna také, taká, taká čiarka nie je. Tam proste nie je čiarka. A naopak, o riadok nižšie, tu hore, pri tom, čo vyzerá ako otočené R, tu hore čiarka je. Takže to je táto čiarka z dola, sa dostala tam hore. Lebo Clemens to prekresloval na papier. On nemá fotku a z toho nešiel. On proste pozrel tam hore, ako to je a preklad a tam, tam, hej, čiže pri tom sa pomýlil. Pomýlil sa o riadok pochopiteľná chyba, ale chyba. Ďalšia chyba je tu. Tu je tento znak zase, čo bude asi nejaká spouhláska. Predtým je niečo, čo vyzerá ako Y naopak, taký malý z čo bude asi samohláska. Za tým je niečo, čo bude, bude spouhláska. A tu tým pádom vzniká taký, taký zluk spoluhlások. A to, to je trošku problém tomu, tomu jazyku, lebo to znie tak zvláštne, tie spoluhlásky sú spolu, respektíve ťažko sa na to hľadajú slova. No lenže na tom nápise nad tým znakom je taká striežka. Ako keby to, čo si myslíme o tom, že je to Ačko. Sice som to nakreslil sivou farbou, lebo nie som si úplne istý, čo to tam je, alebo to, tam, alebo to je len vada kameňa, ale asi to tam nebude vada kameňa, asi tam naozaj je. Hej. Čiže to je to, že ešte by som tam potreboval raz, ísť, už s týmto prekresleným nápisom a ešte pozrieť či aj či fyzicky, či sú, či sú ako naozaj vylité do, do kameňa, lebo z fotky sa ťažko niektoré by som povedal, sfarbenia kameňa odlišujú od, od čiar, hej. čiže to by som si chcel ešte overiť, ako to naozaj je, ale vyzerá, že tu je takáto vec. Hej. Čo je samohláska? Takže by bolo samohláska, spoluhláska, samohláska, spoluhláska. Čiže žiadne, žiadne zluk spoluhlások, ako, ako tu v tomto nápise. Hej. Jednoducho, Clemens tu asi zabudol napísať túto striežku. Jednoduchá ľudská chyba. No všetci to prekladajú z toho Clemensového nápisu. Ďalšia nezrovnalosť je v tomto znaku tu uprostred. To je taký zvláštny znak skoro ako x, nie celkom x, ktorý je tu iba raz, v celom texte je iba raz. Ja to, že keď sa nejaký znak opakuje, tak sa dá o tom niečo usúdiť, dá sa niečo z toho pochopiť. Ale keď máte znak iba raz, v celom texte je písmeno jedno iba raz, tak ťažko z toho zistíme, aké písmeno to je. Ja to je veľmi problematická situácia. Nejaké no, som to však prekresloval tak som si všimol, lebo to je také ako keby také opačné C a z toho je jedna nožička takto hore a jedna nožička takto dole. A ja som si všimol, že tá nožička takto dole tam vyzerá skôr ako, ako vada na kameni, ako, ako reálne, že by to tam bolo niečo vytesané. Čiže toto mi pripadalo skôr, že to tam nie je súčasť písmena. A tá nožička, ktorá ide nahor, ona nejde až k tomu nie je spojená s tým takým tým objateným C. -čkom. Je tu je nakreslená ako spojená, ale tu nie. Takže možno, že to je tento znak, to objatené C, ktorý sa tu mimochodom vyskytuje viackrát v tom texte. Nie iba raz, ale viackrát. A za tým je palička. To je tá istá palička, ktorá je tu hore. To je to, o čom si myslíme, alebo to, o čom si väčšina ľudí myslí, že to je I. Takže je to opäť ďalšia samohláska. Ďalší rozdiel? Tuna. Tu je taký zvláštny znak, ktorý je nakreslený tak, tak a tak. Lenže, keď som to kreslil, zistil som, že tu dole to, nad, pod tým znakom ide taká, taká prastlinka, taká vada kameňa. A tá ide ďalej. Ona nekončí na tom, to ona ide aj ďalej. Čiže možno, že aj to celé, táto či z tohoto je ale súčasť tej vady. Takže opäť je to len to isté také objatené C, ako bolo tu a ako je na, aj na iných miestach, kde bez, bez pochyby je v tom tej podobe, myslím, že hneď na tým je to, v tej podobe toho C. -čka. A teda opäť o jeden znak menej. Ne? A to, čo je predtým, je tiež otázne, či je to, to zase to isté C. Lebo práve tam je taká ďalšia páslinka, ktorá tam ide dosť ďalekú dobu a ona prechádza buď toho, čo vyzerá ako opačné Ečko, takto. Tu stredná čiara možno, že tam bola, alebo možno, že tam nebola, že to sú dve také isté znaky za sebou. Čo by bolo zvláštne, lebo nikde v tom texte ne sa neopakuje, jeden znak dvakrát za sebou, iba tento jeden by bol. Čo nie je vylúčené. Hej. Takže možno sú to dva rovnaké znaky, alebo ten znak predtým je to, čo vyzerá ako opačné Ečko, čo keby bolo ečko, tak potom by zase bola samohláska spol... spoluhláska. spoluhláska Takže opäť je to iné. Hej? A sú aj, sú, aj, iné veci, ktoré sú také otázne. Takže tento môj prepis zdá sa otvára nové možnosti v chápaní toho textu. Ešte by to chcelo, hovorím, raz si to pozrieť naživo, ako to tam naozaj s tou hĺbkou toho vyritia vyzerá, ale v každom prípade, no minimálne táto vec je rozdiel, hej? Aj táto čiarka je rozdiel, čiže to sú veci, ktoré sa líšia. A pritom všetci, kto sa to snažia dešifrovať, vychádzajú z tohto tejto kresby. Tak teraz je tu aj druhá kresba moja, ktorá dáva nové možnosti. Dokonca to vyzerá tak, že máme viac samohlások a že teda ten celý text bude možno zrozumiteľnejší. Čo je tam teda napísané? No, nikto to nevie. A preto každý prichádza s iným čítaním. A proste možností je veľa. Hej? Keď pokiaľ neviete, čo to naozaj je, tak pokiaľ akceptujete skomované slova, lebo nerozumiete celkom, nepoznáte ten jazyk, ten dialekt, v ktorom to bolo napísané, lebo sme niekde v minulosti, nevieme v akej dobe v minulosti sme, keď to bolo napísané, ako sa vtedy rozprávalo, ne? zjavne, teda pokiaľ by sme, všetci vychádzajú z toho, že to je Slovenčina, hej? alebo je to niečo podobné Slovenčine, to je nejaký dialek Slovenčiny, nejaká stará verzia Slovenčiny, tak tam dávajú a svoju predstavu toho, ako to vyzerá a čítajú proste tam slova a tým pádom máme tam veľa, veľa nejasného a tým pádom to dáva veľa možností, ako to čítať. Čiže máme veľa návrhov, ale nevieme o žiadnom, že by to bolo určite ten správny. Hovorili som, všetci nejak predpokladajú, že je to Slovenčina, lebo je to na našom území, ale je tu jedna vec, pro ktorého by sa to dalo zistiť. Ide o to, a to je v podstate tá situácia, ktorej čelíme, je proste ako keby e, sa snažíme prelomiť nejakú šifru. Keby ste si vymysleli tajnú abecedu a začnete z ňou písať, keď, každému písmenu prijadíte svoj vlastný znak napíšete text a teraz nikto, kto nevie tú vašu abecidu nevie prečítať. No, lenže to sa dá rozšifrovať. Pokiaľ napíšete toho textu šifrovaného dosadočné množstvo, tak v tom budeme pozorovať štatistické charakteristiky jazyka. Totiž v jazyku v každom sa nevyskytujú písmená rovnako často. Hej? Nie je rovnaký počet ačiek ako Miek, ako rovnako ako Tčiek a podobne. Hej? Každého, každého písmena je tam iný iný počet krát v texte. Čím máte z textu viac ktorého to robíte, tak tým samozrejme e, máte ako ten priemer väčší, keď máte nejaký krátší text, toto je krátky text. Aj na tom nápise, tak to nemusí byť celkom úplne ideálne tak, ako to vychádza poste z dlhodobého, z veľkého priemeru, keď za dáte obrovské množstvo textu. No ale keby sme mali toho textu viacej, tak by sme sa, čím, čím by sme viac toho textu mali, tým ľahšie by sme sa dopátrali tomu, ktoré písmeno je ktoré už len z toho, z, toho, z, tej frekvencie výskytu a potom sú už také, také veci, že kombinácie, že potom to písmeno nasleduje toto písmeno častokrát, ale nikdy potom nenasleduje iné písmeno a podobne. Čiže z takýchto vecí sa dá zistiť, pokiaľ poznáte jazyk. A to je ten problém, my jazyk nepoznáme. Nepoznáme jazyk toho, toho nápisu. Lenže keď si pozrieme charakteristiku napríklad výskyt samohlások, keď, keď zoberieme tú striežku, že je Ačko, čo vyzerá rozumne zo všetkých pohľadov, že to je Ačko, tak zistíme, že toho je tam najviac. A keď sa pozriete na jazyky, ktoré jazyky... Hej, a potom druhé v pohľadí mimochodom je tá čiajka, čiže to, čo si myslíme, že je ičko. Čo, čo je rozumné už z toho tváru si myslieť, že je to ičko. Tak keď sa pozriete na jazyky, tak čo ja viem, keď si pozriete Nemčinu, tak na, znak, ktorý sa najviac vyskytuje v nemeckom jazyku je E. Hej? A vôbec tak v tej západnej Európe skôr uh, tie Ečka majú. V Slovenčine však sa najviac vyskytuje A a druhé v poradí je I. Keď neuvažujeme s dložňami, lebo keď rozlišujeme to, na stránka Slovenskej akadémie vied je pekne tabulka, hej, ako toho je nejaký článok, kde, kde je uvedené vo veľkom množstve textu, oni zobrali proste množstvo textu slovenského z rôznych žánrov, a proste štatisticky spočítali písmena a e, uviedli tabulku, že ako to vychádza. Hej, a oni tam rozlišujú dlžne a, a krátke a dlhé a podobne, čiže keď spočítate A krátke a dlhé, hej, so širokým E, spočítate krátkej, dlhej a podobne, všetky tie veci pospočítavate, aby, aby ste ako keby ostranili diakritiku, tak zistíte, že najviac je Ačka a druhé v poradí je Ičko. Hej, a potom, potom ide ďalej, neviem to z hlavy, ako to presne je, no ale to presne pozorujeme v tom nápise. Čiže ten nápis, zdá sa, je v jazyku príbuznom slovenčine a nie ani tak veľmi príbuznom treba aj Nemčine. Čiže ak by si niekto náhodou myslel, že tu boli predtým tie germánske kmene a chápal to slovo germánske ako, že sú to nemecké, tak ten nápis tomu nezodpoveda. Už len ani nemusíme vedieť čítať, ale pokiaľ sme pochopili, že čo je samohláska A, tak je jasné, že to skôr vyzerá na tú Slovenčinu ako na Nemčinu. Tie samohlásky sa v podstate ľahšie dajú rozluštiť, čo je aj normálne aj v tej kryptografii, keby ste si vymysleli to, to, hoci nejaké vlastné tajné písmo a začnete tam v tom písať nejaké texty a budete si posílať odkazy v tajnom písme, ktoré nikto nevie prečítať, tak najskôr vám prídu na tie samohlásky, hej? na to zistia, lebo toho tam budete mať veľa a z tej kombinácie ako budú, tak zistite, podľa tej frekvencie zistíte, že čo, čo, je ktorá samohláska. No, čiže tie samohlásky sa dajú ľahšie, väčší problém sú spoluhlásky. Lebo spoluhlásky niektoré sa zdajú byť jasné v porovnaní s inými písmami a niektoré sú také, že je tam viacero možností. Čiže je tu, je tu proste viacero možností na skúšanie. Ešte som sa tomu nevenoval tak veľa, ako, by si to, ako si toto téma vyžaduje, aby som skúsil tie rôzne kombinácie a uvidíme, k čomu sa dopátajeme. Čiže aj rozlušenie textu nechajme na neskôr. Pozrime sa ešte na to, či je to falzifikát. Keď chceme zistiť, či nejaká teória je pravdivá alebo nie, tak sa to robí tak, že ju najprv ako keby prijmeme pre účely debaty, je. čiže najprv sa budeme tváriť, že to falzifikát je. A ak to falzifikat je, z toho vyplývajú určité veci. A potom sa pozrieme na to, že to, čo, čo z toho vyplýva, či to zodpoveda tomu, čo naozaj pozorujeme. Alebo tomu, čo je reálne, čo je realistické. Takže, ak by to bol falsifikát, tak by to malo byť vidno, že je to falsifikát. Lebo keď niekto tešie do kameňa, tak by malo byť vidno, že to, že to je čerstvo vytesané. Ja viem, od kríškových čias už prešla relatívne dlhá doba, to už by to nemuselo byť tak ľahko čitateľné, aj keď to neviem celkom posúdiť, alebo tak, tak krásne, jasne viditeľné, A v tej kryžkovej dobe, kedy ho z toho obvinili, že je to falzifikát, by to malo byť vidno, ale nikto na to nepoukázal. Nikto neukázal, aha, pozrite sa, to je nové písmo. Toto nikto netvrdil. Čiže, ak by to ako by kriško, alebo ktokoľvek v jeho dobe spravil čerstvo vytesaný nápis tak, aby to nebylo do oči, že je to čerstvo vytesané. Ne? To teda vidíme tu určitý rozpor s tým, že pozorovanou realitou a tým, čo by malo byť. Hej? Malo by to byť vidno, ale nie. Ak by to bol falzifikát, neboli by prastliny cez nápis. Pravdepodobne. Hej? Lebo Predstavite, nepísajte nápis tak, aby tá prasklina vám tam nejako, hej? Dokonca z toho, ako tie praskliny sú, keď som to prekresloval čiaru po čiarke, tak musím povedať, že mám až ten dojem, ako keby ten nápis keby pomohol tým prasklinám, hej? Možno, že tým, že to bolo výlitek, tak tam tiekla voda, zvetrávala, možno, že to zamrzalo a práve tam v tom mieste tú, tú skalu roztrhlo. Jednoducho to vyzerá, že ten nápis, tak ako je, prispel tomu zvetraniu. Takže tuto tiež celkom až tak úplne nesedí podľa toho, čo by to malo byť, ak je to falzifikát. Ak by to bol falzifikát, tak by sme tiež mali vedieť, čo je tam napísané. Pretože ten, ten falzifikát urobil, by to vedel. A ten by nám to predsa povedal, čo tam je napísané. No ale ako sme videli, ten kryškov spôsob čítania je nesprávny je jasne objektívne nesprávne, pretože on tam rozlišoval o a a spôsobom, akým to je ťažko uveriteľné, že niekto by mal také písmo, čo by toto, táto dĺžka, drobná proporcia by rozlišovala písmena. I takže ak to Kriško urobil, alebo ak teda on je nejak zapojený do vytvorenia tohto nápisu, no tak by sa to nečítal týmto spôsobom. Nečítal by to zjavne zle. A jeho preklad by dával zmysel. On tam síce niečo napísal, čo by dávalo zmysel, keby sme trošku popustili úzdu fantázií ako vnímame jazyk, hej? A keď tam príjmeme toto s tým O a A. Lenže to sú všetko také veci, kde práve sa dá vytknúť križkovi, že to, že to trošku nesprávne, že to teda ako preháňa s tým čítaním, hej? Že to takto nie je takto jednoduché, ako to on tam dal. No a nakoniec, a pre mňa si najdôležitejšia, rozhodne bo to bola pre mňa tá posledná kvapka, ktorá ma presvedčila o tom, ako to je, je to, že ak by to bol falzifikát, tak by ten nákres bol správny. Lebo ten, kto kreslí, hej, je buď účastný toho, toho podvodu a tým pádom vie, čo je tam napísané, alebo je niekto, na koho dáva pozor ten, kto ten podvod spáchal. Hej, čiže kresol to Clemens, ale Kliško by bol ten, kto tam ten podvod spáchal. Tak on mi mu pozrel na ten nápis a povedal mu tak neviem, a tu ti chýba táto čiarka. Alebo tuto máš v nesprávnom riadku. A opravil by to. Ale to sa nestalo. Ten prekreslený obrázok je nesprávny. A to je proste ten posledný klinec do rakvy teórii o tom, že je to falzifikát. Nápis na velestúre nemôže byť falzifikát. Nápis na velestúre je autentický, Krížko ho tam našiel. Nevedel ho prečítať, dokonca ho zle prekreslili. Nikto nepovedal, že by tam boli nejaké stopy toho, že je to čerstvý nápis. Aj teraz, keď sa na kameň pozrieme, on zjavne prešiel určitým zvetianím po tom, ako bol nápis napísaný. Ten kameň prešiel zvetianím pred tým, ako ten nápis tam bol daný, pretože to, ako, ten kameň, ako je nápis na kameni umiestnený, on rešpektuje ten divoký tvar kameňa. A to, ten, tá ľavá strana kameňa je pardon, z vašej strany táto strana kameňa, hej, je, z, je, je, sa tam muselo odlomiť z toho, z toho ďalšieho kameňa, tam tekla tiekla voda cez to zjavne, tam preteka, hej, keď preší, to je proste miesto, ktoré zvetráva, hej, čiže e, tu došlo k nejakému pred predtým, potom niekto na, napísal nápis a ten potom zvetel, hej. A napríklad ten úplný začiatok, keď začal to prvé písmeno písať, tak buď v tej chvíli sa mu odlomilo skameňanie, človek tam niekto vylipával to, to písmeno, lebo tam to je jediné miesto, kde je odlomené z písmena vlastne. A bude to písmeno ide, tačia je priamo až ku hranici kamena. Čiže buď sa mu to ulomilo vtedy, alebo sa to ulomilo potom, ako ten nápis bol napísaný. Hovoril som to tam na mieste. Je škoda, že nemáme v party nejakého geológa, niekoho, kto rozumie kameňom a týmto procesom zvetrávania. Pretože povedal som nejaké hraničné udalosti a tie by sa dali v čase nejako umiestniť. Čiže niekto, kto rozumie tomu, ako to zvetráva, by vedel dať nejaké hranice tomu. Ale aspoň by sme mali nejakú predstavu, o čom rozprávame o akých obdobiach. Alebo kde sú hranice tých období. Lebo v tomto smere som úplný lajk, like, vôbec tomu nerozumiem, takže neviem to nejako posúdiť. Len viem, že čo musí robiť skôr a čo musí robiť neskôr. Takže ak máte v okruhu seba nejakého geológa, niekoho, kto by sa vedel nejako zaujať názor k tomu, ako nejaký kamen z vetra, alebo čo sa tam stalo, a nebude toho človeka ešte zaujímajú slovenské dejiny, alebo takéto zaujímavé miesta na Slovensku, tak ho určite presvedčte, aby, aby sa tam pridal na ďalší výlet. Veľmi by sa hodilo. Hodilo by sa taký človek nám aj vtedy nasytne, aj potom na čajtovej skále a hodil by sa nám aj na tom velestúre. Ďalším aspektom velestúru je jeho miesto. Velestúr ako taký je umiestnený niekde a to miesto je zaujímavé z viacerých hľadisk. Najprv priama viditeľnosť. Teraz sú tam stromy samozrejme, ale ak by tam tie stromy neboli, čo tam v minulosti možno neboli, teda myslím si, takmer určite tam v minulosti nebojte s Tak, z toho miesta je priama viditeľnosť na roháče. To sú vrchy vrchov pachola, baníkov, plačtivé, baranec. Je priama viditeľnosť, tak tesne, ale je, na chopok. Je priama viditeľnosť na ďubier je priama viditeľnosť na Vepor, vo Veporských vrchoch, je priama viditeľnosť na Polanu, je priama viditeľnosť na Kekeš, najvyšší vrch pohoria Matra, ktoré sa nachádza v Maďarsku, je priama viditeľnosť na vrch Nasal, alebo Nasaj, čo je tiež v Maďarsku v súčasnosti, je priama viditeľnosť na Sitno, je priama viditeľnosť na Vtáčnik, a je priama viditeľnosť na inovec. Takže ak by ste v minulosti chceli komunikovať na veľké vzdialenosti, hej, dávať si nejaké svetelné signály a podobne, tu je na to vhodné miesto. On je vlastne na pohori, ktoré oddeluje dve časti hej, od seba. Tu Kremnickú dolinu a tamten smer a bansko a Zvolenskú. Hej, čiže to je výhodné miesto. To je miesto, ktorý je dokonca by som povedal veľmi dôležité. Nie je dôležité len umiestnenie velestúru, ale je dôležité aj umiestnenie toho nápisu na velestúre. Keď vám niekto dáva fotky, dávam väčšinu fotku toho kameňa a vy stále vidíte ten istý kameň, tie isté znaky, to isté prekreslenie hej, tých znakov a nevidíte tu celú scenériu, ako to tam je. To som práve chcel vidieť, to bol jeden z dôvodov, prečo som na velestúru chcel ísť. Ten kameň je tu, úroveň zeme je trošku nižšie pod tým, hej, to je fotka je menšia, zhruba podobne to mám akože vo výške očí, Je možno trošku vyššie to je, alebo tak nejak, hej, akože zhruba, zhruba, vo výške očí. Tu je stena. Kameň tu pokračuje, tu je taký roh. To je normálne v rohu, ten nápis je v rohu. Hej. Nápis je tu. Keď sa na to pozrieme z vrchu, tak nápis je tu na pod nami, tu takto, a tu hneď pokračuje takéto, takéto niečo. Veľmi divné. ostre úhol. Hej. Nepríjemné. Hej. Akože ostré úhly sú prirodzene pre človeka nepríjemné. Niekto tam poukázal na to, že tam sú možno stopy po tom, že tu boli preložené nejaké dreva ponad to a že tu teda bol nejaký, nejaký príbytok. Hej. To môže byť. Hej. To môže byť reálne, že tu nie, niečo, v nejakej dobe, hej, možno aj v rôzne príbytky, v rôznych dobách stáli na tomto mieste. Lebo je to vhodné na to. No ale je to, je to taký ostry roh a ostry rohy, hovorím, sú, sú nepríjemné. to zvláštne. Je zvláštne, že nápis je v ostrom rohu. Hej? Toto bolo pre mňa taký skôr signál proti eh, právosti toho nápisu alebo proti tomu, že prečo preč, preč niekto do rohu napísal nápis. Prečo nie, nie niečo, čo takto všetci by ho tam videli. Nie, ale on ho do rohu ošupol. Zvláštne je to No a už som chcel odísť od preč a potom vtedy mi niekto pripomenul, že či že nevytiahnem kompas. Lebo ja som vtedy aj na sitne vytiahol kompas, aj na, na čertovej skale. Na sitne som ukázal, že tam je taký zlom rovno, kamenný, prírodný, prirodzený. A ten ide presne sa v južným smerom, ale že presne. A tu niekto povedal, že teda nech vytiahnem kompas. Tak som vytiahol kompas. Zase zhoja fotka. Nej? Ten nápis je tu na 10, len nevidím, na fotke to nie je. Toto je to, čo je tak tá, tá šik maj. Ten ostrý uhol je tu, tak ako bol. No. Ja tam mám kompas, je to síce maličké, ale predložil som tú strelku červenou čiarou. Tu je červená čiara, vidíte to? Tak to ide strelka kompasu. A to je presne tá istá línia, ako vidíte aj tu. Tu dole je taký ako keby schodík. Dám to naspäť. A dám to tam. Naspäť. Tam. je to, to čo je na Zemi, to by sa stretáva so Zemou, je presne v tej istej línii ako, ako línia kompasu a to je presne v tej istej línii ako tento, táto stena. Je. Tu je skala, takto pokračuje, tu na tu nie je skala, lebo tu je takýto šikmý zárez. Je. A to, je, to možno zase to niekto, niekto, niekto tak urobil, niekto tu to možno toto odstránil, kameň odtiaľto. A naskvál mohol niekto vyrobiť aj bať toto. Je, alebo to so v okolnosti tak prirodzene je, alebo to hovorím, niekto mohol naskvál to spiať. Čiže ten uhol tej steny, alebo toto, prečo je to takto, je zaujímavé, že to je presne severo južný smer. Prečo by to niekto robil napríklad? Hej, prečo, prečo je to dôležité? No napríklad na pozorovanie. Keď chcete robiť nejaké astronomické pozorovania, proste aj východy slnka, západy slnka, vy potrebujete vedieť, máte svetové strany. A je proste výhodné, keď to máte tam fyzicky označené niečím, čo sa nemôže pohnúť. Ty si nemôžete poznačiť paličkou, ktorú hej, niekto pejde okolo nej a zakopne. To je, to je skala, ktorá sa nepohnie, ale to je presne tak. Čiže keď sa tam opriete o ten nápis, alebo tam, kde, kde, kde do toho rohu, kde je ten nápis, tak tam máte vydať seba tú stenu, ktorá ide presne sever-južným smerom. Čiže to, to dáva zmysel. Toto dáva zmysel. Velestúr mohol byť observatórium. A dokonca observatórium bol. Ukážem vám to na tomto obrázku. A súvisí to presne s tým, čo som, čo som hovoril o Čajtovej skale. A súvisí to ešte s jedným tretím miestom. Ide totiž o to, že toto je už tretie miesto. Veľa je už tretie miesto, ktoré poznám, kde tým smerom, kde vychádza slnko na zimný slnoviat, to je tá žltá čiara, je tu je veľestúr, a žltá čiara označuje smer, z ktorého prichádzajú prvé slnoviatové lúče svetla. A toto tu prechádza presne cez dedinu, ktorá sa volá Veľká lúka. Na čertovej skále presne tým istým smerom je dedina, ktorá sa volá Ostrá lúka stále je to lúka. Ja som aj povedal v iných videách, viac o tom píšem v mojej knihe. Je to iné slovo, ktoré tam malo byť. A prezviel za to napríklad názov rodiny z Ostej lúky, ktorá sa volá ostrolúcky. A prezviel za to aj jeden z najstarších názvov, dokovaných názvov, obce Veľká Lúka z roku 1401, kde je zapísaná ako Veľký Lúčky. Čiže Ostro Lúcky, Veľký Lúčky. A označuje to miesto, kde, prichá, kde vychádza slnko na zimný slnoviat. A pokiaľ ste videli moje videá o Vianociach, to prvé z nich už o tom hovorí, že sviatok, ktorý svojim obsahom presne vychádza z toho, že je to o sa volá Lucia. Lucia Lúč. Lucia Lúčia. Ostro Lúcky. Veľký Lúčky. To nie je Lúka. To je Lúč. Na toto sme zabudli. A nám v slovenčine, pretože sa nám k niekedy mení na Č, nám to prípada tak, že ostroľúcky sú od lúky. Že veľký lúčky je akože veľká lúka. Nie. To je veľký lúč, ostrý lúč. Hovorím, toto je tretie miesto, ktoré som našiel, Tejto, s takouto situáciou. A mám silné podozrenie, že aj mnoho ďalších obcí, ktoré sa volajú Lúka na Slovensku, bude v skutočnosti takým označným bodom pre zimný slnovrat, pre nejaké miesto, ktoré sa dá nájsť. Lebo vieme, treba zistiť pre to miesto, samozrejme, lebo ono sa to trošku líši, podľa toho, podľa písnej šírky, kde to je, aj ten uhol. Takže, treba nájsť, že čo tam je? A ja si myslím, že na mnohých miestach nájdeme ešte mnoho observatórií. Lebo toto už sa stalo trikrát a to je celku významné. Takže Velejstúr bol určite aj slnečné observatórium. A jeho poloha, teda nikto tam Velejstúr nedal, ten kopec tam bol predtým, ale ten kopec bol zvolený nejakým spôsobom, preto lebo je výhodný z neho výhľad. A potom tá dedina tam bola umiestnená, pretože tam pôvodne na, na tom mieste stál asi nejaký označný bod. Alebo na kopci na tou dedinou, to je pravdepodobnejšie stal stál nejaký označný bod a proste tam možno žili ľudia, ktorí sa o ten označný bod starali. Nie? Lebo to si mohlo vyžadovať nejakú starostlivosť. No a z tohto osídlenia sa potom časom vyvinula proste dedina a, a už každý zabudol na to, že o čom to vlastne celé bolo pôvodne. A potom si začali myslieť, že to je o Lúke. Potom to preložili do iných jazykov, do maďarčiny, do nemčiny, už akože vo významné Lúka. No a všetci si myslia, že je to Lúka. No a na záver sa ešte pozrieme na ten názov. Veles Túr. Veles je slovanský boh. Slovanský boh, ktorého nikto nespochybňuje. Je to autenticky doložené, všetci to uznávajú. Veles je slovanský boh. jeden teda z viacerých. Čo je túr? Je to túr ako to zviera? Niektorí si myslia to. A asociujú Velesa s túrom. Hej, viete, tie pohanskí bohovia, tam sa spája so zvieratami často, hej, a keďže tomu nerozumieme, tak prečo nie s túrom, A on sa dá nájsť všelijaké, všelijaké na to. Keď človek chce hľadať nejaký dôvod, tak nejaký dôvod nájde to je problém bádania, to je problém význania sa vo veciach, lebo keď sa chce nájsť dôvod, tak sa častokrát nájde. Takže to je jedna možnosť. Môže to byť túr, to zviera, lebo VLS je túr. A teda kopec sa volá VLS túr. Aj keď neviem prečo, práve tak. Súvisí ten túr nejako s túrícami? O tom, čo sú turíce píšem vo svojej knihe. Nebudem tu o tom hovoriť teraz viac. Hovorím to ako jeden z potenciálnych nápadov, že môže to byť akože tulíce. Alebo je tu úplne iná možnosť, iného súdka. A vlastne ste ma priviedli na to vy na výlete, keď mi niekto povedal, a ja som si to presne nezapamätal, takže keď to prosím, viete mi niekto napísať znova, tak mi to napíšte do komentárov. Niekto povedal niečo také, že, že s, volajú nejakú zvonicu alebo niečo také volajú a teraz neviem či turička alebo turnička alebo niečo také ale v tomto, je v tomto slovo tur. A sa pýta, nemôže to nejak súvisieť s tým? A ja potom som si uvedomil, že takých vlastne miest je viacero, je napríklad Tureň, je Turňa, ale je to aj inde, je to aj mimo Slovenska, je napríklad taký Turín. Tak Môže to byť také? Keďže to ide aj mimo Slovenska, tak som si povedal, dobre, skúsim sa povedať na to, čo si myslia etymológovia o tom, o Turíne napríklad. No a tam som zistil, že etymológovia tvrdia to, že to má pôvod v nejakom proto indoeurópskom korení slova, hej, čiže to sú hypotetické veci, ale v každom prípade oni si myslia, myslím, že oni to mohli že to taur, že to bolo indoeurópsky, a vraj to znamená kopec. Čiže oni tvrdia, že to túr taur je kopec. Čiže potom by to bol kopec Veles. Čiže ten kopec, čo sa volá Veles. Veles tur, Veles kopec. He? Ako dáva to zmysel. Dáva to perfektný zmysel. No a keď poznáte môj výskum a tie ďalšie videá, ktoré robím, tak viete, do akého jazyka to ja skočím. Ak nepoznáte tak pozrite si na mojom kanále, keď si priamo dáte hlavnú stránku môjho kanála, tam rovno by mal sa rozbehnúť video o tom, ktoré to vysvetľuje, že prečo práve tento jazyk a prečo tak nebudem tu teraz o tom hovoriť viacej. V každom prípade pozrieme sa do tamilčiny. Existuje slabínske slovo TAR. A tár znamená reťaz, pás má aj kopec ďalší význam z toho odvodený. Hej? napríklad e, ozdoby, girlandy, lebo to je, to je pás hej? kvetov. Takže mnoho vecí a tie významy potom idú tým smerom. Ale ten základ vyzerá, že je reťaz, pás. Medzi významami nie je kopec. Ale existuje iné tamilské slovo, ktoré znie vár, čo znamená v podstate to isté. Čiže je to pás, je to, neviem, či priamo reťaz, ale proste je to niečo také, akože podlohovasté. Ja som vám povedal aj v iných videách, že z toho veľmi vzniklo to uh, anglické slovo bar. Bar označuje proste niečo, niečo podlohovasté. Nakoniec aj ten bar, kde sa chodí piť, sa volá bar preto, lebo tam je ten dlhý stôl. Hej, to je bar. Bar je ten dlhý stôl. Čiže čokoľvek také je, je bar. A to, to je vlastne tamilský význam. Čokoľvek také dlhé je vár. A oni takto hovoria aj pohoria. Touto logikou. Lebo, lebo pohoria sú akože dlhé. Ej, pohorie je vár. No a z toho vznikli tamelské slova varaj, maraj, paraj, ktoré všetky znamenajú pohorie, kopec, hora a podobne. A tu vidíme, že aj slovo tár, to je... Podobne je tu zmena prvého písmena, aj keď taká trošku zvláštna, V a T. Lebo toto sú pochopiteľné zmeny, hej. M, V a P sa, sa zvyknú vymieňať, to, to sa dejú takéto zmeny, o V a T neviem, ale v každom prípade je slovo TAR, ktoré má ten istý základ, čo si ste, ale potom v tamčine ste významy ubojali iným smerom. Ale keby sa ubojali týmto smerom, ako sa ubojali významy slova VAR, čo je v podstate do istej miery synonymum, no tak by prišli k tomu tár ako kopec. Teda tár, taur, túr. No a to je v podstate v súlade s tým, čo si myslia jazykovedci hlavného prúdu. Akurát som rozprával o jazyku, ktorý je starší ako to, čo mu oni hovoria proto indoeurópske. V odbornej teórii sa tomu hovorí, že to je nostratický jazyk. Hej? to je ten akože hypotetický jazyk, ktorý bol ešte predtým. No, tak ja vlastne skúmam tú, tú predstavu, že ten, ten osiatický jazyk je vlastne tamilčina. No, tak vidíte, že to tu, celkom dobre zapadá. No ale potom teda túr je ako hora. Čiže aj veles túr, ale v podstate asi aj túra, lebo tu, tú, keď ideme na túru, ideme na hory. Čiže to je ísť dohovor, to je znamená ísť na túru, ísť nahory. A tá e, turička alebo turnička, neviem ako to, ako to bolo, tá zvonica, ja predpokladám, že ona bola na nejakom, nejakom miestom kopčeku. Že to dáte asi na naj, najvyššie miesto v rámci dediny. Takže ono to nie je veľký kopec, ono je to malý kopček. A preto tomu nehovoríte veľký túr, hej, ale je to malá turička alebo turnička lebo to je, to je, pomenovanie toho miesta. To nie je pomenovanie tej stavby, nie to je čokoľvek, a je to pomenovanie toho miesta. Dáva to zmysel, že? No a toto celé má potom ešte priviedlo k ďalšej veci. A to je Tatra, Fatra, Matra. To koncové tra mi dlho, la, teda dlho proste som si na tým lámal hlavu. Nevedel som na to prísť. Aj keď som videl toto, tak čo takto? Tatúra, fatúra, matúra. To u vypadlo. Tatra, fatra, matra. Takže pohorie je tá, pohor fa a pohorie je má. To dáva zmysel, že? Čo je tá, fa, má, to s účitosťou neviem. To sú tak krátke slova, že sme v situácii, že možností je veľa, ale nevieme, ktorá je správna. Preto nemá to ja zmysel, aby som tu dával nejakú jednu z nich. Potrebujeme ešte nejakú ďalšiu indiciu, aby sme zistili, čo znamená tá prvá časť. No a teda VLS TUR je to isté, čo tá túra, FATURA, MATURA. To je tá istá koncovka vlastne. Ono to znamená jednoducho pohorie alebo kopec. Tak, a to je všetko, čo som chcel povedať k tejto téme pre dnešok. Zase som spravil dlhé video. Lúčim sa s vami a teším sa. Dovidenia na budúce.